najvyššie Weber Lepčáka na takého chalana, ktorý bol taký prospešný pre kolektív a neskôr aj pre reprezentáciu a všetko okolo, takže to spomienky bolo len krásne. Ako pamätám si ho ako usmiavého človeka, dobrého partii, určite moca, aby tu bola to predsa osobnosť. Na ňas len tie najkrajšie spomienky, potom samozrejme čiže som začal ako kolegu, sice veľmi krátko, ale no to si na to viac človek spomína. Hovorím, keď sa späť sa na to pozriem, tak na ňom človek má tie najlepšie spomienky, lebo to bola veselá kopa. Človek, ktorý rozdáva energiu, vždy bola si strana, že či mne, alebo chalanom šatni, a bol to bocovský typ, to je chalan pre každú stranu. Tak na mňa si spomínam, v podstate od mojich začiatkov, keď robím teraz tenisky, môj bývalý súperi, ktorý sa sme nastupovali a hrali sme spolu v výber reprezentačných. Spravili sme sa od jedného bocovskej schopnosti šatni, komunikatívnosť a veselú povahu za každých okolností. Ja sa nám spomínam určite v tom najlepšom, pretože to bolo, dá sa povedať, jeden z mojich prvých hokejových otcov Váčku. Stretol sa s ním vlastne v prvých zápasoch mužov a naozaj dá sa povedať, že mu pomáhal v každej tej situácii, pretože bol skúsený ostrovný borec, ktorý akože sa správa k nám ako mladým, dá sa povedať, naozaj super. Čiže moje spomienky sú naozaj fakt v tom najlepšom. Vlastne veľká sranda, určite mám veľa si poradil. Rodičov Mira Hlinku, ktorí sedia na balkóne Skyboxe.